Nadia? Gdzie jest? Gnido! Czemu nie chodzi, jeśli za pochodzi? Dobre, pozeraj się, k nohám idzie ci lano. K nohám sa pozeraj. Rozpaš, tak, výborně, super. No. Tak. Pane, karabínku do karabíny. Tak. Dobre, rozpaš, tak, poď. Až keď sa posadíš potom, dobre? Dobre, už sa môžeš chytiť teraz, tak, to zaváže z ramena si, zhoď. Zaváže, čo ti je z rameno, tak, super. Frajerši. Tak toto je iný Jožo. Jožo, zhenul! Oči máš, že je jašterička ono. Daj pozu.